Milí naši priatelia, bratia, sestry, evanjelici, novozáčania a všetci, ktorí ste zavítali na facebookovú stránku alebo YouTubeový kanál nášho evanjelického zboru v Nových Zámkoch. Dnes sa v našom chráme Božom konali slávnostné novoročné služby Božie, ktoré som vykonal už ako nový duchovný pastier tohto cirkevného zboru. Dovolte mi, aby som vás preto aj z tohto titulu všetkých pozdravil a zaprial vám šťastný a požehnaný nový rok. Máme za sebou vianočné sviatky, ktoré boli o radosti, ale aj o hľadaní. Od anjelov sme počuli radostnú správu o tom, že sa narodil Spasiteľ, že Boh zostúpil na zem, že slovo stalo sa telom. A boli sme pozvaní, aby sme spolu s pastiermi vstali, šli a pozreli sa, hľadali, čože sa to stalo, čo nám to oznámil Pán. Boli sme pozvaní, aby sme hľadali to narodené dieťa. Hľadanie však nie je úloha iba na Vianočné sviatky. Je to úloha na celý rok a na celý život. My všetci stojíme dnes na začiatku niečoho nového. Či už je to začiatok nového roka, alebo začiatok novej etapy života nášho cirkevného zboru. Pred nami je cesta a pred nami je hľadanie. Preto som ako heslo roku 2025 pre náš cirkevný zbor vybral slová z knihy proroka Jeremiáša, ktorý v kapitole 29 vo verši 13 a 14 tlmočí slová Hospodinové. Keď ma budete hľadať celým srdcom, dám sa vám nájsť. Vykročme preto spolu na túto cestu hľadania aj v rámci nášho cirkevného zboru. Hľadajme spoločne Hospodina na pravidelných službách Božích, ktoré sa konajú vždy v nedeľu o 9. hodine, na ktoré vás týmto aj srdečne pozývam. Hľadajme ho na hodinách náboženstva, kde môžete prihlasovať vaše dietky, deti, vnúčatá či krstné deti. Na detskej besiedke, ktorá sa od 19. januára bude konať pravidelne každú nedeľu v zborovej sieni nášho cirkevného zboru. Ale aj na mnohých ďalších podujatiach a stretnutiach, ktoré s Božou, ale aj vašou pomocou chceme spoločne pripraviť, aby sme hľadali Hospodina a potom prijímali v Božom slove potešenie, povzbudenie, radosť a požehnanie. Ja vám všetkým aj dnes na prahu nového roka tento pokoj, túto radosť a toto požehnanie prajem. Nech pokoj Kristov naplní váš život, vaše rodiny, vašu prácu, vašu myseľ, vaše srdce a sprevádza vás po všetky dni aj tohto roka, roka 2025.